Veď projekťák je predsa skúsený a takýchto projektov už zvládol desiatky. My ti veríme, že to zvládneš, veď máš aj skúsený tím. To je častý argument, ktorý aj ja počúvam, alebo mnoho ľudí, s ktorými pracujem, argument exekutívy, keď projektový manažér žiada viac zdrojov a väčšiu podporu. A o tom, že sa dostupnosť zdrojov bude počas projektu postupne meniť a dokonca znižovať, tak o tom asi netreba vôbec hovoriť. To je skoro automatické na každom, alebo na veľmi veľkom percente projektov. A nielen u nás, ale potvrdzujú to aj celosvetové štatistiky. Práve preto je veľmi dôležitý adekvátny a najmä záväzný a odsúhlasený plán zdrojov, ktorý potom jasne ukazuje, a to aj v priebehu projektu, kde vznikajú aké medzery, a my vieme vďaka tomu jednoznačne zviditeľniť následky výkyvov v rámci dostupnosti zdrojov a jasne argumentovať, pokiaľ potrebujeme nejaké zmeny, prispôsobenia a podobne. Pokiaľ nie je správna rovnováha medzi VBS-kou, Gantt chartom a plánom zdrojov, potom sa často na projektoch cítime tak, že sa musíme pomaly doprosovať o to, čo by malo byť k dispozícii a záväzné už od samotného začiatku projektu. A to na základe dobrého a správneho a dôkladného plánovania. To, čo preskočíme na začiatku, sa nám skôr či neskôr vráti počas realizácie projektu. To každý poznáme. A keď hovoríme o strese, tak toto všetko stres určite znižovať nebude. Často potom existuje jediná cesta, ako nahradiť nedostatok alebo dostupnosť zdrojov, a tým je naša vlastná práca. Čiže robíme po večeroch a niekedy nie je ani výnimkou to, že otvorený komp mám aj cez víkend a miesto oddychu pracujem na tom, čo som nestíhal počas bežného pracovného dňa a pracovného týždňa. To už potom ale sa začína prejavovať v ďalších oblastiach v rámci stresu, preťaženia a potenciálne aj možného vyhorenia.